Išiel Gajdoš do dediny a hneď začal dziny, dziny, hej, dziny, dziny. Dziny daj, hej, že tam má byť veľký bál. Hej, dziny, dziny, dziny daj, hej, že tam má byť veľký bál. A ty, Gajdoš, ty bachratý, máš na krpcach za oplaty, hej, fujeráž je chlap hodný, hej, do roboty šikovný. Hej, fujeráž je chlap hodný, hej, do roboty šikovný. Koncom zimného obdobia, tak január, február, dosť často chodím do prírody, zoberiem si pílku, prípadne sekeru a idem na bazu. Je to obdobie, kedy je drevo ešte v podstate mŕtve, ešte nenastupuje vegetačné obdobie. V tomto čase sa ešte môže rúbať alebo píliť baza. Ja sa hodne nachodím alebo veľa času strávim rúbaním tohto dreva, najmä hľadaním. Niekedy mám šťastie, nájdem viacej kusov, niekedy prídem aj domov a nedonesiem nič. Najmä chodím tu v Turcii, kde dá sa povedať, že ešte sa dá nájsť baza. Horšie je to s materiálom, s bazou na fujary. Tam treba materiál veľmi kvalitný a dá sa povedať, že dlhý, tak do 1,80 m a s týmto je už troška problém. Po donesení bazy začne spracovanie toho materiálu na nástroj a začína sa to vrtaním tejto bazy. Bazu si upnem do prípravku. Je to taký železný prípravok, kde sa baza vyrovná a vrta. Niekedy prakticky tú bazu ani nemusíme vyrovnávať, lebo pokiaľ máme to šťastie a nájdeme rovnú bazu, tak sa nám to ľahko vrta a nemusíme ho vyrovnávať. Väčšinou baza je krivá, tak tá sa stlačí do prípravku. Vrtáme bazu tak prakticky 3 vrtákmi o priemeroch 15, 25, 30 mm. Niektorí výrobcovia vrtajú bazy aj väčšími vrtákmi. Samozrejme vývrt záleží od ladenia. Keď máme bazu vyvrtanú, tak samozrejme necháme ju teraz vyschnúť. Schnutie niekedy trvá 3, 4, 5 rokov. Po dostatočnom vyschnutí
zoberieme bazu a očistíme ju z kôry. To robíme buď sekerou alebo oberučným nožom. Potom zhruba ju okrešeme alebo oberučným nožom ostruháme. Keď máme toto spravené, tak hoblíkom ju ohobľujeme na požadovanú hrúbku. Steny by mali mať hrúbku pri hornom konci okolo centimetra, pri spodnom konci tých 5-6 mm. Prakticky, aby sme docielili zvonka taký mierny kúžel. Po tejto fáze začne tá najdôležitejšia časť výroby, a to zvukotvorného zariadenia. Je to hlásnica, ktorá sa nachádza v hornej časti. Je to oblôčik, ktorý nám umožní vznik hlasu. Oblôčik musí byť určitých rozmerov a na prevedení tohto oblôčika záleží, aký bude hlas čistý. Dobre. Po hrubom opracovaní fujary nastupuje taká, dá sa povedať, čistejšia robota a túto fázu spracovania fujary robím, dá sa povedať, dnu v dome. Je to samotné prekresľovanie ornamentov na trubicu fujary. Robí sa to viacerými spôsobmi. Buď priamo tuškou namalujem ornament na samotnú fujaru, alebo sa to môže robiť cez kopír. Keď máme ornament namaľovaný na fujare, tak zoberiem nožík, ja to robím krivákom a každú jednu čiarku vyrezávam dvakrát, to znamená vyrežem takú drážku v tvare V. Toto sa robí, kontúra toho ornamentu sa robí preto, toto vyrezovanie, lebo keď napúšťam kyselinou, tak keby som tam nemal vyrezané tú drážku v tvare V, tak tá kyselina nám zajde ďalej. Čiže mimo tej plochy, na ktorú chceme nanášať tú kyselinu. No, niekto povie, že vyrobiť fujaru je jednoduchá vec. Každý má možnosť sa do tejto výroby fujary pustiť. Ja keď som začínal, bolo to veľmi zložité. Nevedel som tiež, ako začať. Určité znalosti som mal, nebolo ich veľa, ale proste vytrvalosťou a samotnou drinou som sa dopracoval tých výsledkov, čo dneska som docielil.